Ahoj, ja ťa vítam pri mojom novom vlogiku a toto bude taká nová séria, ktorú začnem, pretože ja som sa vás na mojom Instagrame pýtala, že aké videá na YouTube vás najviac bavia a všetci tam hlasovali za vlogy, takže asi začnem natáčať weekly vlogy, aj keď v mojom živote sa toho až tak veľa nedieje a väčšinou je to iba škola, učenie a fitko. Raz za čas ideme na kávu s kamarátmi, ale som si povedala, že tento rok chcem vyskúšať nové veci a hlavne sa chcem zamerať na svoje telo a práve preto som sa prihlásila na 1 hodinu jogy a neskutočne sa teším, pretože ja som nikdy nebola takto na joge, na takej, že naozaj lekcii. A mám z toho trošku stres, pretože ja som už dlho nemala taký, že poriadny stretching a taktiež som už dlho tak poriadne necvičila. Ja viem, že yoga je taká viac menej kľudná, ale yoga vôbec nie je ľahká. Ja som raz cvičila jogu cez leto a vtedy som zistila, že tá yoga naozaj nie je ľahká a je fakt o tom držaní vášho tela. A ja už som oblečená a už si idem iba rýchlo zbaliť veci, vodu, peňaženku a utíkame. Pred chvíľkou som prišla domov a už mám po hodine jogy a ja som taká rada, že som išla, pretože ja som tam išla s takou malou dušičkou, lebo ja som predtým jogu nikdy veľmi necvičila. Áno, akože pustila som si nejaké videá na YouTube, ale tak to je iné, ako keď ste naozaj na tej hodine a si tam viaceré dievčatá a spolu cvičíte. Alebo iba raz som takto cvičila a to bolo cez leto, keď sme boli na dovolenke. Tak sme si dali takú asi 20-minútovú, polhodinkovú lekciu jogy. A ja som sa bála, že to nebudem vedieť cvičiť, alebo že mi to nepôjde, alebo proste som mala z toho naozaj stres a aj som rozmýšľala, že pôjdem tam, nepôjdem tam, proste mala som z toho stres. Ale ja som taká rada, že som nakoniec išla, pretože to bolo fantastické, naozaj fantastické a veľmi rada pôjdem aj na budúce. A tie dievčatá boli neskutočne milé, neskutočne zlaté, takže tak. Prišla som domov a ideme si urobiť niečo spolu na jedenie, alebo ideme si urobiť smutičko, pretože ja sa snažím do 11. jesť a až potom po 11. si dávam prvé jedlo. A ideme si spolu urobiť moje obľúbené smutičko a ja si ho vždy snažím urobiť také síte, aby ma naozaj zasytilo na celý deň. A idem vám ukázať môj recept. Ja si do smutička vždy dávam banán a mrazené jahody a potom už iba pridávam veci podľa toho, na čo mám chuť. Väčšinou je to arašidové maslo, ja mám toto z Billy, ale najlepšie je to z DMky. Potom ovsené vločky, lebo keď tam pridáte tie ovsené vločky, tak to vás potom naozaj že zasytí a ste fakt plní, že polku dňa alebo aj koniec celý deň, takže vločky. A dnes chcem vyskúšať pridať aj, dnes to bude, že takzvané kalorická bomba. A chcem tam pridať aj tieto ďatle, čo som teraz bola kúpiť. A ešte oriešky. A ja to vždy zalievam vodou a nie mliekom. Akože nepríde, že je to tak oveľa lepšie a mne to osobne tak viacej chutí. Takže ja už mám svoje smutíčko hotové a ja si ho milujem takto robiť na ráno, pretože to máte hneď hotové. Proste do 5 minútiek to máte hotové a reálne vás to zasytí, pretože tam máte toho toľko, že naozaj vás to zasytí. Každopádne ja svoje idem vypiť, idem si pustiť nejaké videjko a idem trošku oddychovať. Dnes už je pondelok a prepáčte mi, že som nič nenatáčala, ale ja som si uvedomila, že moje dni sú strašne nudné, pretože
napríklad cez víkend som vám tú sobotu celú natáčala a potom som iba oddychovala a večer som išla do fitka. To som vám mohla natočiť, ale nechcelo sa mi. A potom v nedeľu som celý deň brigádovala a potom večer som sa musela učiť. Ale som si povedala, že aspoň teraz niečo natočím, ale každopádne som teraz scrollovala TikTok. A viete, čo je podľa mňa teraz ten najhorší trend, aký je? On mi to teraz proste vyskočilo, jak som to zapla, že jak je, že frajer a frajerka a tá frajerka takto príde pred kameru a povie, že môj priateľ vám chce niečo povedať, tak ho počúvajte, alebo niečo také, proste mne sa to nepáči, ja to nejako nefilujem. Každopádne, viete, čo som vám chcela ukázať? Teraz bola som vo fitku, zajtra vám možno aj ukážem, že keď budem vo fitku, že čo cvičím. Dneska som cvičila nohy, ale ja som začala piť túto Kambodžu. Ako ja som si dneska kúpila nejakú príchuť yerba mate, neviem, ale predtým som mala mango a to chutilo oveľa lepšie jak toto, ale mne to dosť chutí, hej. Ono to chutí jak pivo, ale je to bezalkoholické a je to také bylinkové. Akože je to drahé, je to fakt drahé, on to si do 3 eur, 2 dačo, ale akože na tomto si teraz jem, akože mám druhú, hej, takže nepila som ešte všetky, neochutnala som ešte všetky príchute, ale toto. Ako, neviem, či sa môže toto ešte takto na večer piť, ale je to nealkoholické, hej? Nie je tam alkohol, ale chutí to jak pivo, ale je to mega dobré. Ja to milujem. Idem ukázať, čo som si kúpila na skincare. Je to od Biodance, je to Collagen Gel Toner Pads. Ideme si ich spolu dať, pretože aby tento vlog aspoň bol trošku zaujímavý. A inak je to strašné svetlo, takže pardon, ja sa to ospravedlňujem. Ale ja som si objednávala nejakú skincare teraz. A ja som taký nováčik v tomto svete skincare, pretože ja nebudem klamať, ja som doteraz používala Niveu, ale už si dlho guašujem tvár a vždy som používala Niveu a SPF-ko, ale tam to nejako končilo. A iba teraz, asi od leta, som si začala kúpať viacej produktov a toto úplne milujem, pretože je to úplne chladivé. Ešte raz vám to ukážem, takto Biodance. A je to chladivé a vlastne dáte si to na líca, takto sem a potom na čelo. Je to fakt super, akože not gonna lie. Ale ja som začala byť dosť na telefóne. A na mojej vision board je aj to, aby som ho trošku obmedzila, pretože mi príde, že som na ňom stále a hlavne, ja vám to poviem, ale ja som sa na Facebooku dostala úplnou náhodou do takej drbárny, proste v Čechách je to drbárna a ja si tam čítam. No, čítam si tam a akože mňa už prekvapuje to, že za čo všetko dostávajú tí ľudia hejty. A ja som si hlavne uvedomila, jak si čítam tie veci, že vlastne ja si nemôžem brať nejako k srdcu tie hejty, čo dostávam napríklad na TikToku, pretože tí ľudia si vždy niečo nájdú, vždy. A to už je asi proste jedno, že či sa snažíš byť naozaj milá. A pritom napríklad ja viem, že ja som na tom TikToku veľakrát nepovedala nič zlé. Že som povedala buď svoju skúsenosť, alebo proste niečo som tam povedala a vždy som schytala nejaký hejt a mňa to vždy trápilo. Ale ja som si uvedomila, že tí ľudia hejtujú za všetko. Proste za všetko. A som taká, že nebudem to už riešiť. Už to nebudem riešiť a nebudem sa trápiť ohľadne toho. Takže toľko, no. Ja som si dala tieto pads a takto vyzerajú. Ja ich mám tak 10 minút, dokým mi proste nezačnú už naozaj že odpadávať a vlastne ono by to malo, máte sa na tieto 3 miesta a ono by to malo potom vyživiť celú tú pleť. A inak ešte vám odporúčam aj, ja si snažím, že každý večer si dávať nie do korienkov, ale na končeky vlasov si masírujem tento olej. Aj z DM-ky a stojí okolo 3 eur, takže úplne super. A ďalšia obsesia, ktorú mám už asi od septembra, je Game of Thrones. A
akože mám také, že pozerám to, potom mám napríklad týždennú pauzu a zase to pozerám, lebo niekedy mám toho veľa a proste nestíham pozerať ten seriál, ale kým mám čas, tak si ho vždy pozriem a ja som obsessed, milujem Game of Thrones. Akože ja som ich nikdy nevidela celé, vždy som ich pozerala tak do možno 3. sérii, ale teraz si ich chcem pozrieť celé a zajtra by som vás mohla zobrať so mnou do fitka. Inak toto nie je reklama, hej, ani proste toto ani neviem, kto by mi dal na túto reklamu. Ale fakt je to dobré, ochutnajte to. A povedzte názor. Akože nie je to pre každého a mne to napríklad dosť chutí. Fakt to chutí jak také dobré pivo. Akože nemám rada pivo, ale toto mi chutí. A tak, neviem čo ešte poviem. Idem porať Game of Thrones a idem sa niečo poučiť a zajtra, inak ja si pomôžem ešte navariť polievku. Obľúbenú cesnakovú. Takže to ešte možno natočiť nejaký recept mini, ale tie polievky sú úplne easy, takže to aj nemusím podľa mňa. Dobre, zajtra sa vám ozvem. Papík! No, ja už som na ceste do fitka. Dnes je útorok. A takto chodím oblečená, hej? Aby ste si nemysleli, že ja som nejaká fešanda. Toto je môj outfit 24/7. A pozrite sa, jak tu napadol sneh v Bratislave, ale hlavne ja sa divím, že stále drží. A dneska ráno bolo tak sichravo, že padal taký ľadový dážď. A strašne sa šmíka, takže si musím dať pozor. A chcela som si ešte do univerzity si dneska učiť, lenže to asi nebudem stíhať, lebo už je asi 4:30 a ja idem do časovky. No, takže to je. A hlavne ďalšia vec je tá, že ja sa strašne hanbím takto natáčať videá s 0,5, pretože ja to neviem natáčať, neviem, jak mám držať ten telefón. A musím sa to naučiť, pretože je to lepšie, hej, to veľa lepšie. A my si nikdy nepáči, jak to vyzerám. Ale teraz som si prevočovala tie videá a vyzerá proste jak nejaký zemiačík, kde bude, ale však nevadí, je zima. Proste, pozrite sa, aké škaredé. Toto všetko. Strašne tu chladno. No, utekám. Tam je McDonald's. A inak, tieto bicykle sú moja nová obsesia. Teraz je síce zima. Úplne to primrznuté. To je úplne zamrznuté. Ale ja som ich začala využívať, keďže bola taká suchá zima. A je to úplne top. A teším sa už na jar. A je to úplne zamrznuté. Neviem, či je to vidno, ale to je úplne zamrznuté. Ty kokos. No, toto by som si asi teraz nemohla zobrať, hlavne byť. Ty kokos, no, idem. No, takže ja už som vo fitku a zobrala som si, chvála Bohu, mikrofón, pretože keby som si ho nezobrala, tak ma vôbec nie je počuť. Ale dnes je presne ten deň debil. Keď sa cítim veľká, zavodnená, mám zlý outfit, ale maximálne dneska mám nejaký kardio, pár plenkov, možno nejaké kliky a tam to bude končiť, pretože dnes nie je môj deň a taktiež to nemôže byť veľmi dlho, pretože sa musím znovu učiť. Takže aj to a idem na to. Predpokladám, že to bude trošku ozvená, ale dnes je streda a bola som v škole. Prišla som domov a dnes sa nič nechce robiť. Pozrite sa, aké je vonku počasie. No, proste úplne o ničom a idem aspoň na prechádzku. Chcem si dnes zacvičiť doma, pretože si chcem zacvičiť pilates a ja to pilates neviem cvičiť, to fitko, lebo som proste hanbím cvičiť aj tak, ale hlavne teraz je to posledné dní sa ani veľmi necítim dobre. Neviem, či je to tým, že budem nejaký chorák, alebo či je to tým, že proste nemám náladu, ale aj také dni sú treba a neviem, čo mám povedať, tak neviem, pretože celá som taká nesvoja. Inak som si povedala, že budem chodiť po schodoch. Takže
sa snažím každý deň ísť aspoň jedenkrát hore, jedenkrát dole. A zatiaľ mi to vychádza, ani proste je to v pohode, že akože nejak sa s tým netrápim, no. No, ja už som vonku a ja mrznem, počkajte, keď mám v žake zima, neviem, či to bude, ešte strašná zima. A idem sa prejsť, pretože som ani mojich 10 000 krokov, aj keď teraz cez zimu je to oveľa ťažšie dosiahnuť, ja tu nepekné fotosie. Takže už sa nebudem mrznúť. Rozmýšľam, že či sa pôjdem prejsť do sadu Janka Kráľa a rovno skočím aj do parku do Demky, alebo iba tu po okolí, neviem. A inak, ja som si kúpala tento rok konečne ugy, moje vysnívané. Ja sa pochválim, hej. Také mašličkové. A to bolo, že najlepšie rozhodnutie. A sú úplne super do takej suchej zimy, no tak teraz trošku taká šlapkanica, ale však nevadí. Ale keď je suchá zima, tak sú úplne top. A hlavne, že nie je teplé, takže ak budete nad tým rozmýšľať, tak určite kúpujte, pretože nebudete ľutovať. Ja sem teda prejsť. No, ja som zavítala do Demky a potrebujem si kúpiť nový korektor. A kamarátka mi odporúčila tento od L'Orealu a majú ho tu. Ale neviem, ktorý odtieň. Každopádne mi nemá kto pomôcť a ja som veľmi zlá vo vyberaní. Ale rozmýšľam medzi týmto 324 alebo 325 a potom si ešte musím dokúpiť púder. Ja používam tento od Fit Me od Maybelline. Chcela som si kúpiť Huda Beauty, ale som taká, že nechce sa mi za to teraz vyhadzovať peniaze. Ale nemajú môj odtieň, takže neviem, skúsim ešte keď tak pohľadať niečo iné. A idem popozrieť, že čo tu majú. Nakoniec som si vybrala tento Dermacol a to bude naozaj, že pokus omyl, uvidíme. Stojí do 5 eur, takže úplne v pohodičke a kúpim tieto dve veci a idem domov, lebo ja som taká unavená, inak keď majú hrončeky, jejo, pekné. Hello, pozrite sa, čo mám, ale to vám ukážem za chvíľočku. Urobíme si spolu aj mini ochutnávku. Dnes je piatok a ja sa veľmi ospravedlňujem, že som vám nenatáčala dokopy nič z tohoto týždňa, ale je uzatváranie známok a ja som sa naozaj tento týždeň iba učila. Ešte mám pondelok, útorok a potom už budeme aspoň pár dní pokoj. A ja som sa naozaj iba učila, takže som nemala veľmi čo natáčať. Ale dnes je piatok a bola som si na druhej strane Bratislavy po tieto jogurtíky. A ja som si povedala, že chcem mať vegánsku stravu. A vy sa mi budete teraz strašne smiať. A ja som to vydržala už od septembra do decembra. V decembri som to párkrát porušila. A teraz na mňa vybehli tieto jogurty. Madonán. A ja som si povedala, že ich proste ochutnám, pretože potrebujem bielkoviny. A nehovorím to, že mi nejako extra chýbajú, ale neviem, proste fakt som chcela ochutnať ten jogurt. A som taká, že hlavné je, aby som sa ja cítila dobre vo svojom tele. Takže som našla tieto jogurty na Instagrame a aj veľa ľudí o nich hovorili, že sú fantastické. Aj som pozrela ich stránku, proste úplne som si ich čekla. Takže som si dneska urobila taký mini výlet na druhú stranu Bratislavy kvôli týmto jogurtom. Ale mám príchute, toto je lieskový orech, sa mi zdá. A kde je príchuť napísaná? Ale to je lieskový orech. Takto. Inak jeden stál okolo 5 eur plus záloha 80 centov a je to 390 gramov. Potom tento je nejaký, že madonáčik medový. Takto. Dneska by som ochutnala tento a ten lieskový orech. Potom tento je marhuľový. Takže ideme ich ochutnať, lebo ja som sa na nej tak tešila. Tak neskutočne. Ja už neviem ani rozprávať. Proste ja už som tak KO, že neviem rozprávať. Dám takto.
ideme prvý ochutnať tento lískový olej. Ja som tak dlho necítila, jak vonia jogurt. Ty kokos, fakt, že dlho. A teraz mi to príde také neprirodzené, tá vôňa. Neviem, troška toho bojím. Ja sa inak bojím toho, že mi bude z toho zle, pretože ja keď som si dala naposledy domáce vajíčka, tak som z nich prdela 3 dní. Dobre. Ja som aj ten lískový orech. Vôbec nie je sladké a chutí to fakt jak od kravičky. Doslova to nechutí jak jogurt z obchodu, ale tam je fakt taká... OK. Ja ešte chcem ochutnať ten lískový orech. Kde je? Vôbec nie je extra sladké. A ešte tento. Tento madonáčik je jogurt s tvarohom a s medom. Takto. To je mega dobré. Tento si zajtra zoberiem aj na brigádu. A ešte vám idem urobiť mini haul, pretože mi prišla Zara. Otvorím si to tu v kuchyni, pretože sa mi nechce s nabíjačkou chodiť inde. A hlavne nemám kde inde nabíjať, takže idem si to otvoriť a má to byť taká pekná sukňa. Teraz majú v Zare výpredaje a som tam kúpila takúto sukničku na leto. A ježiš, tá strašne, to strašne zapácha. A je dosť pekná. Ja som si objednala S-ko, keďže mám väčšie boky, ale vyzerá úplne, že bude úplne, že na moju postelu. Super. Potom vám urobím aj asi na Instagram také videjko, že poďte sa so mnou obliecť alebo niečo také. Ale tá sukňa vyzerá fantasticky. Ja stojím dojesť tieto jogurtíky a idem sa sami aj rozlúčiť. Ďakujem, že ste pozerali tento vlogík. Viem, že sme tu dokopy nič neurobili. Dúfam, že ďalší už bude trošku produktívnejší a zábavnejší, ale predsa len toto je môj prvý vlog po neskutočne dlhej dobe. Takže mám na čom pracovať a ja budem neskutočne rada, ak ma podporíte lajkom alebo ma začnete odoberať. To mi robí najväčšiu radosť. A vidíme sa pri ďalšom vlogíku alebo inom videjku. Ja sa na vás neskutočne teším a pa pa!